Gabi a Vojta Čonka, Paťo Mirka. Prší, len zaleje, nezatváraj piča dvere. Diamanty na ruke za 12 000, zajebané nechty, ale má to v piči. Šlahané cecky a osradné slipy, maroknečky naprosto vie štýl zabitý. Nemusím hovoriť, že som úplne závodom, to, že som kokot konaní úplnou náhodou. Prdná si tvoje manke, dosť tu bez dôvodov, to, že si huním každý deň ma drží na vodu. Som ja ten ciga špinavý, zdraví vás Marian Galbavý. Čala ma dalo loše z prsty, stále mi jebe z PlayStation 3.